ya te vi. Ideme. Haber. Haber. Super! Čo ja neopadlo? Však som tebe zachraňoval, ne? Ja som neopadlo, ale celom raz. Dobre, už môžeme ísť sami. Tak. A ty kúkaj iného skýča, ktorého zemi, ako je to, to asi má zmysel. Ty máš kameru, tam musíš všetko snímať, ty chceme dopadlo hlavne teraz. No, pichni, pichni tu. A ešte záber. Hey, see you.